Celý den si připomínáme 80 let od operace Antropoid. Jedním ze vzácných hostů je také prezidentka Slovenské republiky Zuzana Čaputová, kterou můžeme pozor přivítat ve studiu a která večer spolu s prezidentem Milošem Zemanem zahájí výstavu v Národním muzeu. Nazvanou Nikdy se nevzdáme. Paní prezidentko, dobrý den, jsem moc ráda, že jste dobrý. přišla. Děkuji. Naše země, Česko i Slovensko mají společné dějiny a máme toho opravdu hodně hodně společného. Cítíte se u nás jako doma? Áno, musím povedať, že áno. Ja som veľmi rada chodím, pravidelne som chodila na dovolenky, ešte teda pred výkonom funkcie, teraz mám toho času samozrejme ďaleko menej, ale ja som sa narodila do Československa, v podstate ja si veľmi dobre pamätám to obdobie rozchádzania, našťastie ukážkovo, vzorového, sametového, nežného a môžeme tomu dať akékoľvek prívlastky, v tomto zmysle vzácného. Takže áno, keď som tu, sa tu cítim veľmi dobre a som aj vďačná za veľmi milé prijatie, keď sem prídem, tak je to vždy veľmi velmi příjemné a povzbudivé. Příběh operace Antropoid, o kterém si dnes chceme povídat, se v minulosti vyprávěl možná někdy s větším, někdy s menším důrazem, dokonce byly doby, kdy se minulý režim snažil ten význam i zlehčovat. Jak si na ten výklad pamatujete z doby, kdy jste byla malá holka a učila jste se o tom ve škole? Pamätám si, že sme sa o tom učili, ale už úplne detaily toho, akým spôsobom, alebo prípadne, či k tomu boli nejaké narratívy pridané, to si už nepamätám. Pamätám si, že to bola historická udalosť a samozrejme, to ja som študovala na základnej a strednej škole ešte počas, počas totality. Takže úplne, že či k tomu boli popridávané nejaké prifarbenia, to si už úplne nepamätám. Ale v každom prípade to, že sa najmä samozrejme osoba Jozefa Gabčíka na Slovensku je vážená, je považovaná medzi dôležité historické osobnosti. To je fakt. A to je fakt aj kvôli tomu, že máme po ňom pomenované mesto, ulice, námestia, ale aj špeciálnu jednotku našej, našich ozbrojených síl. Takže aj toto svedčí o tom, že to je považované za veľmi dôležitú historickú udalosť a dôležitú historickú osobnosť. My ta data známe vlastně 80 let, známe je z dějepisu, ale zatím vším jsou lidské životy. Byly to tátové, byly to mámy, byly to děti. Asi tušíme, jak je 80 let daleko pro ty současné dnešní děti. Jak bychom jim měli vyprávět o takovéhle události? No možno práve v kontexte aktuálnej situácie, ktorej čelíme, pretože za našimi hranicami na Slovensku je vojnový konflikt, je tam protiprávna ruská agresia a invázia. Viem, že samozrejme aj v Českej republike dozvuky alebo dopady vojny na Ukrajine tu cítite, pretože aj tu je veľa ľudí, ktorí odišli z Ukrajiny. A možno práve v tomto kontexte sa dá deťom a mladým ľuďom ešte lepšie vysvetľovať, ako nesamozrejmý je mier, ako nesamozrejmá je demokracia, štátna suverenita, územná celistvosť. Možno ani naša generácia si takú nesamozrejmosť ani neuvedomovala a práve tá ruská agresia nás všetkých v tomto zmysle šokovala, že v dnešnej dobe je takéto niečo vôbec možné. Tá mladá generácia, ktorá teraz, ja mám deti v podstate vo veku stredo a vysokoškoláčky, to je generácia, ktorá vyrastala v tom, že veď vy sa máte dobre, všetci ostatní to mali pred vami ťažšie, lebo zažili totalitu, vojnu a neviem čo všetko, ale zrazu oni sú tá generácia, ktorá stojí pred otázkami, ako keď sa ma moja dcera spýtala, že mami, a to teraz môj frajer bude musieť nastúpiť do vojny, keby to prišlo aj k nám. Zrazu, ako oni sú vystavení potenciálnej kríze. Takže toto sú veci, ktoré práve na tej aktuálnej situácii sa im dajú možno ešte lepšie a zrozumiteľnejšie vysvetliť aj tie dejné udalosti Co z minulosti. <tým> že dúfam, že nie. Že sme súčasťou, chvála Bohu, teda širšieho zoskupenia bezpečnostného a verím a predpokladám všetky signály nasvedčujú tomu, že my by sme súčasťou toho vojnového konfliktu byť nemali. Proč sa tej krutosti války? Umíte si to vysvietliť? Proč sa nieco takového deje znovu? Ty popravy? Proč sa lidstvo proste jednou pro vždy neumí poučiť? Uh, je, to, je to skvelá a dôležitá otázka, ktorá veľmi by ma zaujímali názory a odborné pohľady sociológov a psychológov, ale pravdepodobne príčinou je jednoducho možno ľudská povaha. Uh, a pokiaľ tá povaha a tá, tá pevnosť vrátanie duševného zdravia uh, sa nestretne s výškou pozície a rozsahom právomoci, tak môže nastať obrovský problém. Niekto sa môže stať obeťou vlastnej propagandy, vlastnej izolácie, vlastného strachu a pokiaľ disponuje obrovskou mocou, tak to môže mať veľmi devastačnú naučinky. účinky. Naším velmi vzácným hostem byla slovenská prezidentka paní Zuzana Čaputová. Přeji, ať se tady u nás cítíte jako u vás, tedy doma. Mějte se moc krásně, a jsem velmi ráda, že jste přišla. Naslyšenou. Velmi pěkně děkuji, do počutia.